Toto je hlavná cesta do Čižatic. Dobre safari. Jaká srnku to má. Nie, rozdolo to, bo urmę tam, gdzie to lesy ty dole. Zetor, je to fajn. Sme práve došli na Traktor Fest. A zistili sme, že je tu najlepšia vec, ktorú môžeš na festivale nájsť. A to je nabíjačkáreň. V krabici od Nikeov. Just do it. Odkázať, že aj napriek tomu, aký je demo škaredý, mali by ste ho ľúbiť, ja ho ľúbim. Ja. Všetci, čo po mne tužíte, lebo pokom inom by ste v tejto kapele tužili, keď ste homosexuáli, tak ja ľúbim Deva. Takže by ste mohli tiež prejaviť nejaké naklonosti a prestať ho vypiskovať na koncertoch. Ľúbim ťa, Deva ľúbim presne. Keď ti prežiješ, to si taký chlap alebo si kokot? Ono to nie je celkom také jednoznačné. Dobre. Vieš, dneska mi zopár ľudí už povedal, že nie som chlap teda. Ne som to druhé. Ale od určitého času ja už nenadávam. Jak som sľúbil, tak už nenadávam. A s Petím tiež by som už aj prestal, keby bola taká možnosť. Ale zatiaľ nie. Keby bola možnosť, tak pôjdem. Keby bola možnosť. A to tak. A čo sa týka, festival po piči, ne, a tak. To vystrihneš. Takže, ako hodnotí Traktor Fest? Tak to bola... Počkaj, si na teba posvietím. Tak to bola maximálna spokojnosť. Spokojnosť? Hej, ako sa patrí. Ako festival maximálne dobrá organizácia, ako aj vidno na textilných paskách, hej, že čo na iných festivaloch není obvykle, niekde tam majú len papierové, ale tu sú textilné. Shit! Rozjebeme dačo. Sorry, Cyber. Dobre, takže ako... Svoje dojmy s tom boli, však si čestný víťaz. Ado, ja som stále čakal rúžovú 56, neviem to povie, ale... Ale bohužiaľ, to nezaznelo. A vzhľadom na to, ináč všetko ostatné bolo úplne perfektné a hodnotím maximálne dobré. Tento celý festival. Kto by bol povedal, že v takom zapadakove ako Čižatice sa koná taký festival, kde sa ročne zhromaždí asi 500 ľudí. Vieš, ako... Dobre, tak pil, to je odo mňa asi všetko. Ty si pil? Jasné, že som pil, hej.